Toto je aký strom? by som musel zvlášť rád. Čerešňa. Čerešňa, aj býva na nej. Nie, na tej marhule bývala, tá vyzerá, že vyschla. Či broskyňa to bola? Ale je, to bola taká divá. Tu. Vidím tam. Ale to je divá, nie? No aha, už to tam aj bude. Troška tá strecha dostala zabrať. Tak ja som hovoril. Vyrovnávať. Filmuješ, keď chceš zastaviť, tlačíš ako normálne toto, hej? Dobre, môže. Počúvaj, a vidíte, že táto bola aj na zemi položená? Žiadne stranie. No, dobre, ička ináč, to je dobre. Maroš, hore! Dobre, poď! Sekretár ide hed. Čo to, policajti nemajú robotu? Nie, náš sekretár padne. Sa nič nedeje, zastav si, lebo keď toho bude veľa, to nikto